Nebude vystavovať, nie je ale keď sa nebude vystavovať, aj teba bude takú krvi. Ďakujem. Najkrajšie štenia výstavy Zlaté šteniatko s katalógovým číslom 38. Gratulujem. Takže poprosíme fotografov, aby zväčšnili prvého dnešného víťaza, v danom prípade víťazku. Asi by bolo lepšie, keby sedela. Tá fotka bola možno krajšia, alebo tak stála oproti. A ja už poprosím, nech sa nám pripravia do kruhu